Ľudia, čaute, vítam vás do ďalšieho nového videa. Toto video točím hneď po tom prvom, čo sme točili, že som dostal ironový pickaxe. Tu nás sa mi stále vypaľujú tie ironiky. A ako som spomínal v tom minulom videu, všetko závisí od vás. Prosím vás, hlavne dôležitá vec. Kliknite, rozdrvte to tlačítko odberu, lajku, všetko možné, samozrejme aj Luka Nitra. Dávajte sa mobil na to červené tlačítko. Asi nejak takto. A snažíme sa dosiahnuť 5000 odberov. A v budúcnosti by sme chceli... Ja 5000? By sme chceli kedysíka dosiahnuť aj tých 100, akože. Neviem, ako je Lukášov goal, ale ja sa snažím aspoň tých 5000 nazbierať. Lebo tieto videá sú točené vlastne na mojom mobile. A takže nejak tak. A Luky si vlastne hrá teraz najnovšiu verziu Minecraftu. Teraz Java či Bedrock? Čo? Bedrock. Teraz nemôžem akože toto s FIFom, takže celkom... Lebo má takú staršiu verziu, takú pohlbenú viacej. A... Ja mám tu najnovšiu skôr. Tak. Na mobile máš tu najstaršiu. 1.51. 1.21.51, no. Poď sa bát, poštek. Ľudia, ja sa nesmierne teším. Až zase dostanem 4 kopre a budem mať takto full proste armor. Takže asi nejak takto. Zdá sa mi, že áno, je tam moc. Super. A to sa vyplatí. Takže nejak tak. Ako som minule spomínal, chceme spraviť taký merch. Takže nejak tak asi. A ďalšie, ešte som zabudol spomenúť, že čo ponúka tento mod, je to, že vás... Nie. Že keď prejdem tu do crafting recipe, tak tu nám máme rôzne modované itemy, napríklad mossy diorite bricks, acacia crafting, jungle a rôzne ďalšie bloky, ktoré nájdete v popisku do videa. Wow, ale táto perla, neviem čo robí. Počúvate, ľudia, ako som spomínal, mám papúškov. Má proste títo papagaje, mám ich tu. Takže keď vyjde druhé video odo mňa, čo bude proste také ako tak, že proste nenatáčame poradie, ale aspoň viete, čo sa u jedného deje a ja tiež hrám, takže nejak tak, takže vyjde tretie video po sebe. Proste vyjde aj to tretie, proste budeme potom natáčať. Kamo, ja som našiel entitu, ktorá je neviditeľná. A udrieť ju tiež nemôžem. What? Udrieť ju už môžem. Našiel som takú entitu, ktorá sa vlastne... Našiel som entitu, ktorá sa nedala udrieť. No, dala sa udrieť, ale bola neviditeľná. Neviditeľná. Takže základná vec Minecraftu. Sticky. Please. Asi nejak takto. Základná vec Minecraftu. Vždycky si vykraftíte meč. Na ktorý ja bohužiaľ nemám meď. Lebo tam potrebujem mať flint and steel a meď. Som zabudol, že nemáme vlastne meď. Takže by the way. Rozmýšľam, že či si mám spraviť ironový meč alebo ironovú sekeru. 6 attack damage, 5 attack damage. Takže asi ten ironový sword. Predsa len istota je istota. Takže nejak takto. A chcem už mať deň, prosím vás pekne, lebo je stále noc a už chcem proste preskúmať nové biomy, čo tu ponúka tento modpack. Takže nejak tak. A použijem vlastne na tomto svete 2. Takže asi tak.
Lukáš, no povedz nám nejaké novinky o tvojom kanáli, že čo plánuješ robiť ešte za videá? No, ja plánujem hlavne robiť pre vás videá divákov. No a dobre viete, tak ja už som natočil video, kde som z Minecraftu, no ako to povedať. Ja som natočil video, kde som mal create, niektorí to videli, ale musel som ho zmazať kvôli tomu, lebo sa mi bugol celý program, na ktorom boli tí mody, takže potom som nemohol obnoviť tí mody a nešlo mi to zapnúť, takže by the way, musí ísť ďalšia časť, takže máte sa na čo tešiť. Ešte vám to pripomeniem, je to create Survival, čo je mod create a sú tam ešte k tomu ďalšie veci, čo bude nula. Takže bomba. Ľudia, a následujúci milník by som ja pridal takzvané, ako to povedať, členstvo, ale to potrebujem viacej odberov na to, no, a praskol mi krompať, super. Ešte že na ďalšie. Takže nejak tak. A nejak tak. A ešte som chcel takú vecičku pripomenúť, že ak by ste mali záujem, tak vlastne plánujem spraviť server pre vás divákov. Jeden by už mal výsť, ktorý ale nefunguje, lebo som ho musel zmazať, lebo nebolo to správne nakonfigurované a keď som sa chcel pripojiť ako naň, tak mi vôbec že vôbec nefungoval. Takže asi nejak takto. A veľa ako divákov, čo som sa tak nevychádza slnko. A čo som to chcel povedať, že veľa vás divákov, čo sa díva, tak asi nejak tak, že nemá odber. A posledné video, čo sa vyšlo, tak som bol neskutočne pyšný na vás. Neskutočných 16 vývov, ale ako je smutné to, že viacej sa díva neodberá, proste, že sú viacerí neodoberajú. A zároveň tí, čo odoberajú. Takže poprosím vás hlavne ten odber tam dať. Neskutočne mi to pomôže aj Lukášovi. Takže asi nejak tak a najbližšie už by som chcel asi aj získať nejakú obživu. Napríklad tu na túto ovcu, čo máme. Ježiš, mám na posteli. Konečne. Takže asi nejak tak. Sapling! Jej! Zombík! To si nevšímajte, to vystrihnem. Však. Skeletón! Enchantovaný luk som videl. Dovidenia. Takže asi nejak takto. Ak sa nám podarí vlastne spraviť server, na ktorom by sme vlastne s Lukým furt hrali, by sme pre vás vytvárali proste vecičky, videa, tak samozrejme dajte odber. Priorita číslo 1. Dajte like. No. Kamo, to je problém, vieš čo? No. Proste ja vidím zo stromu, že to není normálny strom, ale ako kríž. Normálne, že kríž. Fakt? To by sa nepovedal. Normálne, že kríž. Ináč ľudia, ak toto budete vidieť proste asi tak v 30 FPS-kách, tak sa vám akože ospravedlňujem. Potrebujem počítač, toto teraz natočím na mobile. Nemám peniažky, viete. Takže niečo takto. A našiel som nový biom. Tu je niečo? Nejaký otáznik. Okay. Počítal sa tlieskal?
Windswept Sand. Samozrejme, tento modpack ponúka rôzne nové textúry, napríklad aj tento blok. A rôzne proste, keby som si to všetko nakonfiguroval, tak to máme asi tak na jednom FPS-ku pre vás divákov aj pre mňa. Napríklad tu máme nový blok, ktorý by tu nemal byť. A on sa volá Route Scene. Čo je to tým? Scene. Neviem, ako sa to správne vyslovuje. Každopádne každé video si striam sám. V budúcnosti, ako aj niektorí iní youtuberi, ja to rád striham, ale niekedy na to fakt nemám čas, tak to fakt Ale že ak mi rýchlo. zaplatíš, ti dám profil video. Wow, ale tieto sú pekné ako shadery. Wow. No, shadery, Jaké shadery? Ups. Od modpacku, vieš. Našiel som zlato. Konečne pre Ja vyjadre. mám počúvaj akože, No. že proste ja hľadám ovečku na to, aby som z nej získal string. Chápeš? Jak za ovce môžeš dostať string? Tak ja neviem, ako mám získať string. Tam je enchantovaný skeleton. Proste, že má look enchantovaný. Tu vidíme ďalšie ironíky. Ja že enchantovaný skeleton. To bol tak troška sas. A ľudia, ak som minule spomínal, tak chcem natáčať Geometry Dash. To už mám proste pripravené, to chcem ešte dneska natáčať. A ešte by som chcel natáčať aj Bravo Stars. Lebo ako teraz to má ako taký hype, aj ten Poppy Playtime. Ale to všetko postupne, ľudia, musíte sa dočkať, ale to všetko závisí len od vás. Že či budete klikať to tlačítko odberu alebo nie, všetko je na vás. Ak chcete podobné videá ešte napríklad, a ešte plánujem natáčať OneBlock, aj Skyblock možno. A hlavne dám ti od Nitra sa to päť. Mi napadne promo, top secret. Počkaj, ja som rozbil. Takže nejak takto. Čo? Nič, nerieš. A ešte som chcel ľudia pripomenúť jednu vec, takú dôležitú. Ak dáme 50 odberov, kedy si stanovíme termín? Dokedy? Dneska Aj na je mojom kanáli to isté. apríl. Čiže ak do konca letných prázdnin, proste do začiatku letných prázdnin, čiže do 28. júna, dáte 50 odberov a viac, vyjde live stream pre vás divákov a ešte budú také podobné. Máte sa na čo tešiť. Takže nejak takto. Vyšiel som z cave No von. a ľudia, presne live stream u mňa bude počkaj, kedy? Aha, dobre. Ono to bude, že live stream bude, že niekedy na Vianoce. No a viete, lebo proste skúste tam dať aspoň 50 odberov a ja prisahám, že ten stream bude. Kľudne, aj keď to dáte skôr, tak bude. To akože aj ja s tým nemám tiež najväčší problém. Pre nás to je úplná hračka a musíme mať nad 50 odberov. Takže všetko závisí na vás, že či chcete ten live stream alebo nie. Toto tiež vystrihneme. No vlastne toto nemusíme vystrihávať. Takže asi nejak tak. A chceli by sme niekedy spraviť taký vlog, alebo vlog, už neviem, som magorený po celom dni, že PVHU plní vaše úlohy.
To by som chcel... To chcem natáčať až po dosiahnutí milníka 1000 odberov plus. Takže to je môj plán. A počúvate ľudia. Ak sa pozriete na môj kanál, Ktorý vám dám do popisku videa. Mám popravde... Áno, presne tak. Ja mám popravde... počkaj, koľko mám tých odberov? Reálne, ja som našiel kaktus na stone. What, ale prečo ma to... No, A ešte jedna vec, taká ľudia, ktorú si musíme uzrejmiť. Ak dám do popisku nejaký shorty, že kredit s dvojbodkou a tam dám kanál, tak to není jasné kopírovanie. Lebo traja týpkovia mi písali proste už do komentárov, že nech nekopírujem iných youtuberov, ktorí to vymýšľajú proste. Ľudia, ja mám všetko ošetrené, nebojte to sa. je pravda. Lebo akože veľa ľudí sa na to spolieha, dávajú zbytočné reporty a YouTube je potom ešte úplne zmagorený, že či im má vlastne niečo dať, nejakú penalizáciu alebo nejaký kompens, aby vlastne to už ďalej nerobili. Hlavne ľudia, to by som nerobil, lebo akože hen tak, my to máme všetko podchytené, vieme, že čo sa deje všetko, čo máme robiť, čo máme natáčať, čo nemáme natáčať, čo môžeme dávať do videa, čo nemôžeme dávať do videa. Takže ako ľudia... A keby dačo... Počúvajte ľudia, ešte prepáč Filip, Nevadí? ale mám tu pre vás hry, ktoré by sme s FIFA mohli vydať. To je Among Us, Áno, presne Burning tak. Town, to je skoro ako keby, jak by som to povedal, Burning Town je ako keby Monopoly. Potom ešte by sme mohli vydať, ešte spolu by sme mohli vydať hru napríklad, počkajte. Počkaj, to mi nevychádza. Ešte super to market. To je supermarket, kde môžu hrať spolňa aj dvaja. Skeleton. Choď preč. Diabol. Kámo, 2 luky mi vypadli. Dovidenia, do počutia, že sa tu ďalej neobjavím. Dali ste mi to, čo ste chceli. Takže ja sa tu idem momentálne zastávať. Viem, je to noobské. Ale momentálne sa chcem vyhýlovať. Lebo mám 1,5 srdiečka. A nerad by som bola, ak by ma trafil nejaký skeleton. Alebo zombík, ešte zozadu. Najhoršie. Takže nie tak. A ešte som vám chcel povedať to, že chceli sme si s Lukášom tak pripraviť jedno také videjko, že? A kde by sme hrali takú jednu hru, neviem, či by Luky mu išla, neviem. To už on musí zistiť, on sa s tým potrapí. Ale... Čo? Ako? Nerozumiem ti. No, plánoval som s tebou... Dobre, tam je ďalší skeleton, to nechcem. Ľudia, napíšte mi do komentárov, aký mob je podľa vás najotravnejší. Pre mňa sú to skeletóni. Creepery, tam keď ti vybuchne creeper pri baraku a ty to musíš upratovať po ňom. To je to najhoršie. Asi tak nejako, no. A ľudia, ak by ste mali záujem o takéto videá s Lukášom, ktorý je hneď vedľa mňa v mobile, a tak samozrejme odber, like, to už poznáme všetci. A nezabudnite zdieľať. To je to dôležité. Zdieľajte to svojmu kamarátovi všade, dajme tomu aj
Nájdu page, fakt neviem už čo povedať. Proste všade, kam môžete. Bol by som rád, lebo aj na TikToku ako vydávam také krátke shorty, že kde, čo kedy bude. Tak fakt by som bol rád, aby ste mi aj tam dali follow. A vlastne pokúsim sa vydávať videa každý deň. To som spomínal už minulý diel. Takže asi nejak tak. Takže asi nejak takto. Čo som si to chcel spraviť? Posteľ. Nech rýchlo prečkam noc. Nice. Posteľ hotová. Tak to si aj ja chcem spraviť. Chápo, ja som skočil úplne z vysokého stromu a som sa chytil na druhý strom na lianu. Ty buď rád. To bolo dobre. Mineshafty! Ľudia! Počkaj, To už bude ďalšia kapitola. si to druhýkrát. Nezabudnite odoberať a tu na tak zatiaľ. Čau!